Dva mesiace ubehli ako voda a po prázdninovom oddychu sa do škôl opäť vrátil čulý ruch. 2. septembra zavítali, ako každoročne, na slávnostné otvorenie nového školského roka predstavitelia mesta Holíč, oddelenia školstva i spoločného školského úradu. Primátor Zdenko Čambal odovzdal svoje tradičné pozdravy najprv žiakom základnej školy na Bernolákovej. Po príhovore riaditeľky Renáty Studeničovej poprial žiakom a zvlášť všetkým 65. prváčikom veľa radosti z učenia, aby sa im v škole páčilo a s radosťou do nej chodili. S rovnakým prianím zavítal primátor aj medzi žiakov základnej školy na Školskej. A tak ako riaditeľ Roman Švec sa prihovoril nielen prvákom, ktorých bude mať škola v tomto roku 44. Milí rodičia, užite si tieto chvíle, lebo naozaj sú neopakovateľné. Aj keď niekedy to býva počas toho školského roku zložité, občas sú slzy, zachmúrené tváre, ale verte mi, o pár rokov budete s láskou a radosťou spomínať na to, ako ste mali raz svojho prváka. Dámy páni, myslím tým deviatačky a deviatákov, máte to pevne v rukách, aby ste zabojovali o tú svoju školu, na ktorú chcete ísť. Samozrejme, treba zabojovať aj na tých ihriskách, lebo v telocvični, ale vy musíte zabojovať hlavne v tých deviatáckych hlavicách. Budem vám držať všetkým palce, aby ste, keď budete odpúšťať svoju alma mater v tom roku 2016, ozaj s láskou a radosťou spomínali na tých 9 ozaj pekných strávených rokov. Predstavitelia mesta sa zúčastnili slávnostného otvorenia školského roka aj na strednej odbornej škole Jozefa Čabelku. Spoločne s riaditeľom Jozefom Pavlíkom zaželal aj primátor všetkým študentom i pedagógom úspešný rok. Prvákom poprial zvládnutie nových študijných povinností a tohtoročným maturantom úspešné absolvovanie skúšok z dospelosti. Rovnaké želania odovzdal Zdenko Čambal aj na strednej odbornej škole na námestí svätého Martina. Vyjadril vďaku za doterajšiu aktívnu spoluprácu, predovšetkým na príprave a zabezpečení recepcií či občerstvenia na významných kultúrno-spoločenských podujatiach mesta. Na záver by som chcel zaželať vám študentom tolerantných a korektných učiteľov a vám, páni kantori, trpezlivých a hlavne dobre zmýšľajúcich a chápavých a hlavne usilovných žiakov. A rád by som podotkol, treba dbať aj na vzájomnú úctu. Želám v novom roku 2015-16 všetko dobré. Úvodný deň nového školského roka zakončili predstavitelia mesta návštevou špeciálnej základnej školy. Riaditeľke Monike Majerskej i pedagógom poprial primátor predovšetkým úspešný rok a podobne ako aj rodičom prvákov veľa trpezlivosti pri výchove či zvládaní všetkých úloh. Nový školský rok prináša prvákom nových kamarátov, ale tiež nové povinnosti. Žiakom na základných školách aj niekoľko noviniek. V tomto školskom roku ministerstvo školstva pripravilo pre každú školu na Slovensku novinku, a to zavádzaním tzv. Inovovaného štátneho vzdelávacieho programu, ktorý sa týka v tomto školskom roku len žiakov 1. a 5. ročníka. Čiže školy si podľa svojho uváženia a zváženia, čím sa chcú v budúcnosti zaoberať, disponibilné hodiny navolia tak, ako im vyhovuje. My v tomto školskom roku sme zaviedli nový predmet, je to anglický jazyk, 1 hodina týždenne, a posilnili sme vyučovanie matematiky. V 5. ročníku takisto sme posilnili aj matematiku, aj cudzí jazyk. So zmenami v inovovanom štátnom vzdelávacom programe sme sa dôsledne oboznámili a zvážili jeho možnosti pre potreby zamerania našej školy. Preto v 1. ročníku posilňujeme výučbu materinského jazyka a pribudol predmet prvouka. V 5. ročníku popri novom predmete technika, respektíve ekonomika domácnosti, posilňujeme výučbu matematiky a zavádzame predmet seminár z matematiky. Teší ma, že inovovaný štátny vzdelávací program a jeho zmeny sa čím ďalej tým viac približujú k nášmu pôvodne nastavenému školskému vzdelávaciemu programu. Ďalšou takou novinkou pre našu školu je, že sme zaviedli
prípravný ročník. Je to pre žiakov, ktorí majú odloženú školskú dochádzku, majú narušenú komunikačnú schopnosť alebo slabú motoriku. A žiaci počas tohto školského roka sa hravou formou budú učiť tak, aby na budúci školský rok zvládli perfektne prvý ročník. Medzi také novinky v tejto dobe v školstve je to, že ministerstvo školstva bude poskytovať dotáciu pre žiakov na prvom stupni do školy v prírode v sume 100 eur a 150 eur na druhý stupeň pre žiakov, ktorí sa zúčastnia lyžiarskeho výcviku. Ďalšou novinkou je aj zmena tradičného zápisu, ktorý sa konal v minulosti od 15. januára do 15. februára. V tomto školskom roku sa bude konať v mesiaci apríl od 1. do 30. apríla. Uvažujeme s termínom začiatku apríla. Taktiež sa budú prvýkrát testovať všetci piataci v našej republike, a to s predmetom matematika a slovenský jazyk. A je to v termíne 25. novembra roku 2015 a deviatacké testovanie vyšlo na termín 6. apríl 2016. Zostáva veriť, že aj napriek niektorým zmenám a novinkám bude ten práve sa začínajúci školský rok lepší, než bol ten predchádzajúci. Pre učiteľov, žiakov a ich rodičov plný pohody, príjemných chvíľ i radosti z dosiahnutých úspechov.